Veľké pozdravy od Maniaxa z Redshire, kde sa rozdávali Ace Tankerovia, tak som si po jedného prišiel. No a vy si zaslúžite, aby som vám aj ukázal, ako k tomu došlo. Musím povedať, že po odohratí už nejakej tej časti britských tankov ma napadá jedna vec. Je to niečo podobné ako s Francúzmi, pretože tieto tanky vyžadujú naozaj trošku vyššiu zručnosť a rozhodne by som nedoporučoval začínať tým novým hráčom hrať práve francúzske a britské tanky. Niektoré sú dosť na nervy, treba s nimi, samozrejme ja som si s McMillisom užíval všetky, ale naozaj už s nimi treba poznať aj mapky, aj to, že čo všetko sa s tými tankami dá robiť, napriek tomu, že tie diela môžu byť trošku slabšie. Avšak prečo to hovorím, pretože Matilda je veľkou výnimkou, tu si naozaj budete užívať, je to jeden veľmi dobrý tank, ktorý s topovým dielom, ktorým je táto 40-ka, damage 55, veľmi slabúčky, ale penetration 121 a je to v podstate taký kulomet. Poznáte ho podľa tej obruče, ktorú má na konci toho dielka. Je to veľmi výkonné dielo, jednoznačne s ním nedingnete a rozstrieľate všetko, čo vám príde pod ruku. A práve som dingol. No ale vlastne na druhú stranu sme podpalili hecera. Takže keby ste si mysleli, že nedingnete, tak sem tam dingnete, no dobre, no. Tak dingnú aj iné diela, tak prečo by nedingla Matilda, ale rozhodne sa sťažovať na to nebudete. No tak idem trošku odohnať T-25-ku. No a pokračujem v myšlienke, že dáha, druhý rikošet. Tak T-25-ka, ale zase na druhej strane má tú väžu veľmi dobre obrnenú. Je Matilda jedným z tankov, ktoré naozaj možno aj zhodnotíte, že sa ho oplatí nechať, lebo je to veľmi výkonný tank aj vo svojom týri a jazdí sa s ním veľmi komfortne. Je to tzv. Vyhrávač bitiek, kde ak sa veľmi nevystavujete nepriateľskej palbe, respektíve sa dobre kryjete, s rozumom hrajete, tak nie ako naša KV-1, ktorá mi tu horí. Inteligent. Tak skutočne urobíte s ním veľmi dobré výsledky. Zdvihnete si trošku winrate. No a v neposlednom rade aj sebavedomie. Pozrite sa na 542 metrov, jak dostáva M2. To je naozaj vynikajúce dielo, vynikajúce. No a tu je ťažký útok nepriateľských topiek. Tyr 5, T-49, Stuk. A pekne som sa mu vyhol. Toto presne treba robiť na Matilde. Matilda má výborné pancírovanie zo všetkých strán, 75 mm. Ale netreba ho zase vystavovať zbytočne, pretože vidíte aj T-50 pri šťastnom zásahu. Pozrite sa, kde ma trafil a predsa prebil. A 112 som dostal od Stuga. Tak naozaj. No kamarát. Na mňa si krátky. Odolávam prudkému nepriateľskému útoku. Pif. Tak. T-50-ke nepomohla ani rýchlosť. No tu som mal obrovské šťastie. Pretože Artinka mi len tak obstrelila uši. No a čo teraz? Vidím, McMillis na Valentínke sa tam snaží spotnúť nepriateľa. Zopár im už aj naložil. A tu je ďalší nepriateľský útok, kde mám dve Matildy veľmi, veľmi nebezpečné. No a treba im to trošku nasekať. Ja sa zbytočne nebudem podstavovať nepriateľskej palbe, samozrejme
Bacha, aj na tie artinky treba na to stále myslieť. 105 som dostal, tak toto už bol zásah, ktorý vyšiel. Prakticky som doplatil na jednu vlastnosť, ktorá sa nám tu s novými páčmi objavuje, že tanky, ktoré šplhajú, a hlavne tie ťažké tanky, ktoré šplhajú do kopca, pri otáčaní, ak stlačíte šipku do bokov, tak pri otáčaní zastavia. A teraz môj tank, keďže som sa potreboval vyhnúť tomu trupu, ktorý tam je, pozrite na jakú vzdialenosť viem dávať Matildu, neuveriteľná presnosť tohto diela. Takže keďže som sa vyhýbal tomuto trupu, tak som zastal a preto ma nepriateľská artina vedela pekne zamerať a bohužiaľ som dostal splashom 105 poškodenia. Bitka je rozhodnutá, ostáva nájsť artinku, ktorá samozrejme ďaleko nemohla byť. Naša M48 trošku bez rozumu tam vbehla, ale na druhej strane mi venovala 6. frag. No a 1547 poškodenia mi stačilo v tejto hre na to, aby som dostal Ace Tankera. Bolo to za 1431 experiencov a spolu s Ace Tankerom dostal Sharpshootera, Top Guna a Snipera. Naozaj zo 41 striel som 35 s týmto dielom trafil. To je veľmi vysoké číslo a videli ste, že som polovičku striel strieľal v podstate cez pol mapy na vzdialenosť 500 metrov a viac. Skutočne jedno výborné dielo. Má síce malý alfa damage, ale to vôbec nevadí. Treba ju hrať cez pásy, na šikmo a vtedy aj tier 5-ky budú mať problém vás penetrovať. Takže ďakujem pekne za pozornosť a teším sa pri ďalších videách, kde budem pokračovať v týchto britských chlapíkoch. Majte sa pekne.